Nachádzame sa na severnom okraji sídliska Vimbark v Bardejove na ulici Jana Grešaka. Ide o pokojnú lokalitu s dostatočnými parkovacími miestami pred aj za bytovým domom. Dnes vám ukážeme trojizbový byt s krytou lodžiou, ktorý sa nachádza na 7. poschodí tohto bytového domu. Nech sa páči. Ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma. Volám sa Martin Kujka, teším sa na obhliadku.